Povedz mi, kto sa naučí lepšie chodiť. Ten, čo ho držia za ruky a ťahajú ho za sebou po zemi, až kým sa nechytí a nezačne používať vlastné nohy. Alebo ten, čo chodí po štyroch až dovtedy, kým sám nepochopí, ako sa zdvihnúť na dve a ako udržať rovnováhu. Hádej. Hlava je základ a v nej máš náklad, ten treba chápať, uchopiť nápad. Aj bez toho, aby ti iný človek na tú hlavu dával nejaký nátlak, tak začni pátrať, zober ten záprach a vydaj sa na vlastnú cestu plnú nástrach. Tvrdo jak bastard, hrdo sa nasrať a radšej spraviť svoju chybu, ako to, že spravíš nejaký cudzí zázrak. Ver mi, učiť sa treba, ale treba učiť sám seba. Treba to sám sebe predať, sám o to žebrať. Neopakuj cudzie chyby a rob vlastné, buď sám sebe limit a sám potom rastieš. Nasávaj do seba svet, pozeraj na to, že kde sa môžeš učiť, čo chceš. Utekaj za tým jak pes, nauč sa zatínať pes, nauč sa urobiť cash, nauč sa sám seba zjebať. Nemám rád ľudí, ktorým chutí život podľa iných. Nemám rád cudzie šablóny, nechaj si cudzí biznis. Robím to tak, aby ma definovali len činy a stále na to myslím. Robím to, jak to cítim, vyčujem na to, čo vidím, keď ma to sere, tak musím. Ale to neznamená, že aj ty to musíš. Milujem veci, čo robím, občas to skurvene bolí, ale to neznamená, že aj ty to robíš. Budú ti hovoriť veľa, treba to selektovať, treba to celé znova zobrať a preskenovať. Treba si pustiť do hlavy len to, čo tam chceš mať, ne to, čo tam chcú dať, ne počúvaj ich hlas. Oni chcú vojakov a právnikov a doktorov, oni chcú mať všetky hlavy pod ich kontrolou. Dosť bolo návodov, že ak byť závodou, učím sa sám a mám to za 100 bodov. Nehovorím, že by si sa nemal učiť a hlavne nehovorím, že nemáš počúvať rady, ale treba na to veľa snahy, nepusti si do tej hlavy žiadne cudzie plány, iba preto, že ti robia tlaky. Nehovorím, že by si sa nemal učiť a hlavne nehovorím, že by si nemal mať rešpekt, ale musíš vedieť sám, že chceš, musíš vedieť sám, kde chceš, ty to musíš sám vedieť, nemôžu ti stať cez. Stojíš a nevieš, jak to dať, čo chceš skladať, musíš rozobrať, chodiť, spať až vtedy, keď cítiš posun. Nenechaj sa myliť od tých, čo nevedia dosud. Sám naučíš sa viac, jak keď ťa niekto učí a nevieš to chápať. Neručím za to, že nebudeš tápať, ale ver mi, že základ je pochopiť princíp a nápady vznikajú v prítmi, aj keď cesta ťa bolí jak hrod na klinci. Mnohé všetko má svoju obeť a to je moja odpoveď na to, čo sa ťa na začiatku pýta. Strapou cesta nevede tam, kde je kapor, len trina, čo rozjebe každý zápor. Ťa posunie ďalej a výsledky budú stáť za to. A to si ešte pred chvíľou nevedel, jak spoza záclon. Choď, rob to, po základe neležať jak vydrbaný paplón. Chápeš? Nehovorím, že by si sa nemal učiť a hlavne nehovorím, že nemáš počúvať rady, ale treba na to veľa snahy, nepusti si do tej hlavy žiadne cudzie plány, iba preto, že ti robia tlaky. Nehovorím, že by si sa nemal učiť a hlavne nehovorím, že by si nemal mať rešpekt, ale musíš vedieť sám, že chceš, musíš vedieť sám, kde chceš, ty to musíš sám vedieť, nemôžu ti stať cez. Bam, a je tu Lešoman TV a zdravím vás u našho nového diela hry Drive Ahead. Toto je naše prvé videjko z tejto hry a dúfam, že sa vám bude páčiť. Ak sa vám bude páčiť, dajte like alebo odber. Ak sa vám nebude páčiť, dajte dislike a dúfam, že sa vám bude páčiť. Je to trošku nudná hra, ale keď to hráte dlhšiu dobu a už ste taký trošku silnejší, tak vás to začne baviť. Je to fakt taká hra, že skôr pre tých menších, ale hrajú to aj tí starší. Ale to je úplne jedno, lebo v tejto hre je základ stratiť čas. Hráte a len strácate čas. Takže skúste si to stiahnuť, zahrajte si, uvidíte, nie je to zlá hra, dá sa to hrať a celkom dobre.